Dobrý deň. Ešte jedna vyučovacia jednotka pre siedmákov. Menuje sa Problémy späté s obdobím dospievania. V určitom si období, keď narastiete, o tom sme rozprávali na minulej hodine, keď začnete dospievať, prídete do obdobia puberty a pozdejšej adolescencii, stretávate sa s určitými si problémami, ako fyzickými, tak aj psychickými. Dnes sa porozprávame niečo o tom, s ktorými problémami sa stretávate, na čo by ste mali dávať pozor a ako by ste tie problémy mohli vyriešiť sami alebo za niečiej pomoci. No tak, začneme. Prvo s takouto jednou fotografiou. Na fotografii sa nachádza chemická látka, zlúčenina, ktorá pôsobí v malých množstvách a menuje sa hormón. Keď sa vo vašom tele začnú lúčiť hormóny, zvlášť pohlavné hormóny, vy schádzate do obdobia dospievania, adolescencii a to obdobie je viazané s určitými si zmenami, ktoré cítite ako fyzicky, tak aj psychicky. Problémy, s ktorými sa najčastejšie stretávate, sú znepokojenie, napätie, anxiozita, ťažkosti súvisiace so spánkom a môžete si pozrieť ešte aj ostatné, premenlivosť nálady, často bez dôvodu, slabá koncentrácia, poruchy pozornosti, strata motivácií. Každý z nich nebudeme vysvetľovať, pretože ste sa istotne s veľkou väčšinou týchto problémov stretli. Ak ste ich nevedeli rozpoznať, tak vám určite niekto na nich upútal pozornosť, aby ste sa nesprávali tak alebo tak. Prečo ste znepokojení, prečo ste napätí, prečo máte slabú koncentráciu, čo sa vám stráva, prečo nemáte motiváciu za učenie alebo nejakú činnosť, nejakú prácu a také podobné otázky. V tom najčastejšie prichádza do konfliktu so staršími generáciami, najbližší sa vám vaši rodičia a vaša reakcia pravdepodobne nemala by byť ako reakcia tejto mladej osoby na fotografii. Ktoré city vlastne vy máte, keď prídete do obdobia adolescencii a s ktorými ste sa ako dieťa alebo málo, alebo vôbec ani nestretávali? Znamená, cítite sa osamelí. Cítite sa nepochopení. Nikto nevie, čo vám je, ani nikto nechápe vlastne, ako sa vy cítite. Cítite sa zanedbaní, že nikto na vás neupúta pozornosť. Niekedy ste aj hanbliví, zvlášť sa to stáva, keď prídete do obdobia, keď sa vám začínajú páčiť osoby, vlastne prídete po prvú lásku. Vtedy ste aj zmetení, aj neistí. Z toho všetkého vyplýva niekedy aj agresivita. Keď neviete riešiť tieto vaše city, alebo sa neviete s nimi vybojovať, tak potom schádzate do určitých si činností, ako čo sú choroby závislosti, o nich trošku pozdejšie, sú to fajčenie, narkotiky a alkohol. Potom bežíte z domu a bežíte zo školy. Nápadne sa obliekate, aby ste upútali pozornosť na seba, že ste tu, že jestvujete, že ste zanedbaní, že ste nepochopení a tak ďalej. Pozrite vrch slajda. Potom používate neobyčajné účesy, tatu, piercinge, aj určité si podujatia, ktoré konáte iba z dôvodu, aby ste na seba upútli pozornosť, vlastne, aby ste videli, že spoločnosť vás prichytáva. Týka sa vlastne o tom, že vy sami sebe nastoľujete jednu otázku, ktorá sa vlastne týka identity. Hľadáte vlastne, kto ste, a hľadáte si svoje miesto v spoločnosti, v ktorej žijete. Na akýkoľvek spôsob je to pre vás činné, akýkoľvek spôsob si vy vyberete, ale je to iba otázka identity. V tomto období adolescencii, zvlášť na začiatku aj niekde tu v prvých tých rokoch adolescencii, prichádzate do konfliktu s osobami, ktoré sú vám najbližšie, a to sú vaši rodičia, aj inštitúciami, s ktorými sa najviac stretávate, tu je škola, aj tu je spoločnosť.
В отазки сú zákazy. V týchto vašich adolescentných rokách rodičia, škola aj spoločnosť pochopia, že vás musia vlastne vychovať, aby ste boli zodpovedný člen spoločnosti. Vám sa tieto činy niekedy aj nepáčia, aby ste neodbočili na chybnú stranu, aby ste neodišli tam, kde nemáte, aby ste nerobili to, čo by ste nemali, tak jestvujú zákazy. Uplatňovaním tých zákazov vy sa častokrát cítite ešte viacej podcenení aj nežiadúci. Myslíte si, že niekomu nie ste potrební. A naopak tomu, keby ste neboli potrební niekomu, tak by sme vám nič ani nezakazovali. Ďalej, cítite sa izolovaní, nachádzate nejaké svoje východisko v hudbe, v nadmernom pozorovaní televíznych emisí, v počítačových hroch, v internete, zvlášť v spoločných sieťach, spoločenských sieťach, ktoré dnes používate, pomienky našej staršej generácii v nadmerných hmotnostiach, mali by ste to používať predsa menej. A viacej by ste mali používať túto poslednú kategóriu, ktorú máte tu, a píše vrstovníci. Znamená, viacej by ste mali kontaktovať fyzicky, kontaktovať s vášma vrstovníkami, nie cestou spoločenských sietí, ale fyzicky, opravdivý fyzický kontakt. V jednej miestnosti, v rozprávaní, v kontaktoch, v hre a tak ďalej. Tieto zákazy častokrát vo vás vyvolajú určité city, s ktorými sa neviete vyboriť, a potom schádzate do problému chuligánskeho správania. Chuligánske správanie je vlastne každé správanie, ktoré nie je spoločensky zodpovedajúce. Častokrát to chuligánske správanie nakoniec príde aj po trestné správanie, zákonom trestné správanie. Znamená, spravíte nejaký prečin, ktorý je zákonom trestný. Keď sa týka zákona Republiky Srbska, tak máte určité si predpisy, ktoré hovoria, ako trestať, aj ako zakázať činiť určité si veci osoba v adolescencii. Vy ako adolescenti a ja ako dospelá osoba nie sme v istom koši, takže pre vás platia jedné pravidlá, pre mňa sú tie pravidlá oveľa rigoróznejšie. Ale to neznamená, že ich vy môžete aj máte činiť. Naopak tomu, mali by ste si dávať veľký pozor, čo aj ako sa budete správať. Aby ste vyriešili problémy, s ktorými sa stretávate, city, ktoré máte aj cítite v sebe, častokrát prichádza do toho, že používate určité si prostriedky, ktoré vám umožňujú, aby ste sa lepšie cítili. Tieto prostriedky sú zaradené do určitých si kategóriou a každý z nich, ktorý používate, vyvoláva chorobu závislosti. Tu môžete vidieť jednu definíciu choroby závislosti zo strany Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá sa s tým baví. Choroby závislosti sú vlastne choroby, od ktorých závisíte aj s ktorými aj s činnosťami, ktorými nemôžete prestať. Takže duševný, telesný stav, charakterizovaný prítomnosťou naliehavej túžby alebo nepremožiteľnej potreby opakovane a periodicky privádzať do svojho tela príslušnú látku. A keď budete vidieť vlastne, ktoré sú to látky, tak vám bude oveľa jasnejšie. Znamená, tie látky, aj závislosť vlastne po Svetovej zdravotníckej organizácii môžeme rozdeliť do dvoch kategóriou, sú to drogové závislosti aj návykové konanie. Teraz toto, čo je oranžovou farbou na slajde, tak to sú všetko narkotiky. Znamená aj alkohol, barbiturátový typ, aj amfetaminový, kanabisový, kokainový, halucinogénový, aj všetky tie pomarančové sú vlastne narkomania, aj to sú závislosti späté s používaním drog. Tieto témy sú toľko dôležité pre vás ako adolescentov, že vy tohto roku žiaľ nie, ale v minulých generáciách každý z vašich kamarátov alebo na ostatok aj vy v nižších ročníkach ste mali osobitné prednášky, keď odborní prednášatelia, boli to
pravdepodobne z milícii alebo zo zdravstva, aj možno aj jeden z nich bol aj učiteľ, prišli a vám držali prednášku o, povedzme, narkotikách, ktorá trvala 45 minút. Znamená, spoločnosť úplne vážne chápe tieto problémy aj choroby a samým tým sa usiluje, aby vám upútala pozornosť na chybné používanie vlastne takýchto prostriedkov. Ďalej, nasledovné tri, nikotinizmus, kofeinizmus a alkoholizmus, sú taktiež choroby závislosti. Nikotinizmus, používania cigarov, kofeinizmus, používania kofeínu. Niekedy to znamenalo, že pijete veľa káve a dnes to znamená, že používate veľa energetických nápojov. Príliš energetických nápojov používať je vôbec nie. Nikto vám neodporúča. To je veľmi škodlivé. Aj nakoniec alkoholizmus. Alkoholizmus je ako choroba závislosti nie zarátaná od strane Svetovej zdravotníckej organizácie, ale ja som ju sem predsadal, jest tu aj vo vašich učebniciach a budete vidieť, že ešte ako je choroba závislosti. Návykové konanie, na rozdiel od narkomanii, fajčenia aj alkoholizmu, je vlastne konanie, kde vy niečo konáte, činíte, ak chcete ponašky, robíte, a to u vás aj vo vašich stykoch vyvoláva závislosť, lebo bez toho nemôžete. Tak ten prvý gambling, alebo vlastne hazardové hry, sú závislosť, lebo sa človek veľmi ťažko od toho odtrhne. Ďalej máte kleptomániu, to je vlastne choroba závislosti, keď osoba musí kradnúť. Erotománia je závislosť najčastejšie v dnešnom dobe od internet pornografii. Potom máte workoholizmus, je to ľudia, ktorí nemôžu bez robote a na pracovnom mieste prevádzajú aj po veľa viacej hodín denne, ako čo by vlastne mali. Potom je to závislosť na televízii, znamená jednoducho sedíte pred televíznou obrazovkou a pozorujete všetko, čo môžete a z našich dnes, koľko pravdepodobne máte vyše 100 programov, aj kanálov, je to opravdivá závislosť. Aj konanie v závislosti na sektách, hnutiach a extremistických skupinách, vy ste o tomto pozerali, na televízii ste pozerali určité si nakrúcené filmy, buď to celovečerné alebo dokumentárne, ale videli ste vlastne o akej závislosti, keď sa týka sektov alebo extremistických skupín, vlastne o čo ide. Začneme s nikotinizmusom. Čo je nikotinizmus? Špatný návyk používania tabaku alebo ako u nás vravia fajčenie. Prečo? Prečo sa vlastne toto stáva? Postáva sa dôvodu, že chcete byť dospelší, ako čo vlastne ste. Myslíte si, že keď máte cigaretu, aj keď vlastne ste závislí od nikotínu, takže vám to dá na nejakej istote, že vás vlastne, že dospiete driev, ako čo vlastne dospiete. Naopak tomu, do cigarov sa deti v adolescencii dávajú aj z dôvodu zvedavosti. Niektorí z nich povedia, ebaž za to, že mi vraveli, že ni, tak na probujem aj to. Potom vzdor, alebo ako sa tu u nás povie inát. Jednoducho ebaž budem. Aj na konci, pretože vidíte, že to vaši vršňaci vlastne používajú. Túto fotografiu už viete, rozprávali sme o nej, keď sme sa učili sústavu ústrojov na výmenu plynov. Takže čo všetko obsahuje jedna cigareta a vtedy sme tam spomínali tisíce určitých si škodlivých látok. Veľká väčšina z nich vyvoláva aj opravdivé choroby, ktoré vlastne musíte liečiť. Zákon v Republike Srbsku jestvuje zákon, ktorý hovorí o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dymu. Vlastne zákon, ktorý vás odstraňuje od dymu z dohána. Značku cigaretu, ktorá je v červenom kruhu prečerknutá, veľmi dobre poznáte. Podobná značka jestvuje na miestnostiach, na ktorých je dovolené fajčiť, ale tam nepojdete, tak? Takže vám ju ani nepokážem. A takto vyzerá zákon. Pozrite vy, koľko je to stranou zákona, ktorý hovorí o tom, čo smiete a čo nesmiete robiť.
kde smiete používať, kedy smiete používať. Vy ako adolescenti v 7. triede ešte stále nemáte na dostatok rokov, aby ste odišli do predajní a kúpili cigarety, buď to za vášho otca, matku, alebo kohokoľvek staršieho od 18 rokov. Predavačka vám cigarety nesmie predať. A čo robí dohám? Čo robí nikotín? Aj čo robia tých tisíce škodlivých látok? Tak si všimnite tento obrázok. Znamená, od používania, nadmerného používania nikotínu oslabujú krvné cievy a vtedy dostávate mozgovú mŕtvicu. Psychicky sa nemôžete odtrhnúť od cigaretov. Jednoducho vyvolávajú závislosť. Preto je choroba závislosti. Koža vám bude mať viacej vrások. Potom máte kariéz na zubách, máte choroby zubov, choroby jasnou a predovšetkým nepríjemný dých. Ďalej, prsty sú vám žlté vlastne od dymu z cigarety, ktorú držíte v prstách. Kancer na hrdle, kancer na hrtane, kancer na dýchacích cestách, choroby pľúcov, srdcové ochorenia, ďakujúc tomu, že určité si látky, zvlášť tar, utýkajú na to, aby vám krvné cievy tratili elastickosť. Potom kancer na pečení, určité si problémy, vredy na žalúdku, vredy na dvanástniku, kancer hobličiek, krvné cievy sa vám zužujú, určité si vredy na vnútorných orgánach, na črevách, kancer na maternici. Ženy môžu ostať neplodné, vlastne nebudú môcť do budúca byť tehotné a byť matky. Osteoporóza, to je choroba, keď kosti nie sú vystavané z látok, z ktorých by mali, ďakujúc škodlivému pôsobeniu cigaretu. Ak vás toto neodmietlo od fajčenia, tak potom vás odmietne zákon. A ak vás ani zákon, tak potom sa tam tie zábrany od strany rodičov, školy a spoločnosti, že by ste to nemali robiť. A takto vyzerajú napríklad jeden z tých obrázkov a vy si slobodne vyhľadajte, aké škodlivé následky všetko cigarety vyvolávajú u človeka. Všimnite si pľúca zdravej a pľúca chorej osoby. Alkoholizmus. A alkoholizmus je ďalšia choroba závislosti. Vlastne, alkoholizmus je závislosť na alkohole, používania alkoholu. Silná potreba piť alkohol, nemáte seba kontrolu, nemôžete prestať, znamená choroba závislosti. Fyzická závislosť a abstinenčné symptómy, napríklad začnú sa triasť ruky, keď nemáte možnosť popiť alkohol. A potom, aby sa prestali triasť ruky, osoba popije alkohol a zase schádza do toho kruhu, z ktorého nemôže vyjsť. Aj zjaví sa v jednom momente aj tolerancia na alkohol, kde vlastne osobe sa zdá, že sa nemôže opiť a je vlastne naopak. Príčiny sa nedajú ľahko vysvetliť. Napríklad používanie alkoholu, z jednej strany niektorí ľudia hovoria, že používajú alkohol preto, aby sa uvoľnili a aby sa lepšie cítili. To je jedna z príčin. Ešte raz zdôrazňujem, Svetová zdravotnícka organizácia nepriznáva alkoholizmus ako chorobu závislosti, ale u nás je ona ako taká zapísaná do zákonov. Ako taký zákon osoby mladšie od 18 rokov nesmú používať, nesmú zabezpečovať, kupovať v predajniach alkohol aj tak ďalej, aj tak ďalej. Následky alkoholizmu tu máte na počítanie niektoré, napríklad choroby pečení, aj niektoré tvary kanceru. Sociálna aj spoločenská situácia alkoholikov je veľmi nepriaznivá, pretože sa oni do spoločnosti veľmi ťažko zaraďujú. Rodinné problémy, ktoré majú v styku s alkoholikmi, aj alkoholici v svojej rodine sú veľmi ťažké. A tie problémy sa dnes liečia na všelijaké spôsoby. Najčastejšie je to, videli ste to na nakrúcených filmoch, že osoby, ktoré majú problém s alkoholom, odchádzajú na tzv. Skupiny alkoholikov, kde zastanú, povedia svoje meno a povedia, ja som alkoholik. To je prvý krok, znamená prichytiť, priznať sám sebe, že máte problém. A ďalšie potom kroky, ktorými sa vlastne lieči táto choroba, sú všelijaké. Môžu byť ako
farmakologické, znamená za pomoci liekov, tak aj iba rozprávaním a činením. Ale ako aj v každej chorobe, prvý krok je priznať, že ju mať. A čo robí alkohol? Tak tu máte ešte niektoré. Poškodzuje mozog, hrozí mozgovou mŕtvicou, slabšie vidíte. Inak, povedzme inak, rozprávate. Máte problémy s hrdlom, môžete prestať dýchať. Srdcové choroby, určité si vredy, lebo alkohol nepriaznivo vplýva na žalúdok aj na tráviacu sústavu. Určité si slabosti v svalách, znovu osteoporóza. U chlapov môže prísť aj do nemožnosti konať sexuálne styky, kontakty. Tu vám píše impotencia. Alebo na konci aj tie najťažšie choroby, ako čo sú rozličné tumory, kancer a podobné. Závislosť od drogy je nasledovná choroba závislosti. Ešte jedna prednáška, ktorú ste pravdepodobne vypočúvali od strany odborných osobov, buď to v 6. alebo v 7. ročníku. My sa zadržíme iba niečo troštičku. Patofyziologické sú chemické pôsobenia drogy. Keď vy používate drogu, najčastejšie je to zvedavosť. A psychosociálne, ľudia, ktorí trpia fyzickými alebo psychickými ťažkosťami v dôsledku choroby, vlastne používajú určité si lieky, aby necítili tie problémy, ktoré majú, a potom to prechádza do choroby závislosti. Alebo na konci, ako aj vo väčšine chorobov závislosti, vidíte, že voľa kto to robí, tak by ste chceli probovať aj vy. V období adolescencii to sa vám veľmi často stáva. Vidím, že voľa kto to robí, tak možno môžem aj ja. Ktoré je to narkotiky, aké je to? Počúvali ste na tých prednáškach. Iba vám pokážem, napríklad, toto sú nepriaznivé, vlastne škodlivé pôsobenia drogy, ktorá sa menuje kokain. Môžete si ich všimnúť. Potom máte drogu, napríklad, ktorá sa menuje LSD, ktorá je umelá, chemicky dostatá droga. Jej najcharakteristickejší príznak sú halucinácie. Každá droga vyvoláva závislosť, ale časom postávate rezistentný na určité si hmotnosti, tak vám je za každým potrebné viacej aj viacej drogy konzumovať. Toto je pôsobenia určitých si chemických látok, ako čo sú lepidla alebo spreje, ktoré sa inhalujú, znamená zdychujú. Ak sa vrátim na rozprávku, znamená všetko častejšie, aj všetko viacej hmotnostne musíte používať, až vás to dovedie do tej overdose, vlastne nadmernej hmotnosti použitej drogy, ktorá vedie ku smrti. Toto je pôsobenie ešte jednej zo škodlivých drogov, heroin. O tomto nebudem diskutovať, lebo každý deň sa zbadávajú nové. Táto droga je v niektorých štátoch už dovolená zákonom. V otázke je marihuana, za ktorú ste počuli. Ale aj napriek tomu, že je dovolená, pozrite, koľko má nepriaznivých, vlastne škodlivých pôsobení. Niektorí hovoria, že má aj užitočnú činnosť, ale šakovák je viacej škodlivá. Ďalšia vec, ktorou by ste mali byť zoznámení, je vlastne AIDS alebo SIDA. Je to choroba, ktorú vyvoláva vírus. Znovu sa vraciame na tie vírusy. HIV, HIV alebo HIV vírus, vlastne Human Immunodeficiency Virus. Alebo vírus, ktorý zmenšuje odolnosť organizmu na choroby. Tak by sme to najľakšie previedli. Táto značka, táto červená páska je vlastne značka. 1. december je dátum boju proti AIDS-a. Ako to aj čo sa s tým stáva, je rozprávka, ktorú vám skrátim, iba toľko, že sa vírus prenáša telesnými tekutinami, pohlavnými, krvou alebo určitými si výlučkami, že sa môže preniesť z osobe na osobu, najčastejšie v sexuálnom styku, preto slúžia
prezervatívy, aj iba prezervatívy z tých všetkých antikoncepčných alebo kontraceptívnych prostriedkov vám pomáhajú, iba oni, všetky ostatné sú rizikové. Od síde sa niekedy 100% zomieralo, dnes je toto choroba, ktorá sa lieči, ktorá sa drží pod kontrolou, aj osoba, ktorá má AIDS, môže žiť veľa rokov kvalitný život, ale musí si dávať veľký pozor na svoju každodennú činnosť, aj svoje styky s ostatnými ľuďmi. Sídu nemôžete dostať od komárov, sídu nemôžete dostať tak, že používate spoločný nejaký WC v nejakých restoránach alebo vo väčších mestách. Sídu nemôžete dostať, ak nedostanete cudziu telesnú tekutinu. Lymfa, pohlavné tekutiny alebo krv. Takto vyzerá vírus HIV-a, ktorý sa nachádza v krvi, útočí na naše biele krvinky, ničí ich a samým tým odolnosť organizmu padá. Prvýkrát je ako choroba opísaná v 60. rokoch minulého storočia, pôvodne pochádza z Afriky, znamená z oblasti v okolí rieky Kongo. To by bolo toľko za túto vyučovaciu jednotku. Vás by som poprosil, aby ste nové súčasné termíny aj nové súčasné údaje vyhľadali na internetových stránkach, vážnych internetových stránkach, nie na spoločenských sieťach, a tam, aby ste našli veci prečo, aj čo by ste nesmeli robiť, aj do akých konfliktov, situáciou alebo závislosti nemali schádzať. Pozdravujem, dovidenia.